Pani Veronika Dubovcová je technologický špecialista pre takéto montované produkty spoločnosti Gardeon. Dobrý deň. Ideme sa rozprávať o tomto. Je to naozaj že chlapská záležitosť? Je to vyslovene chlapská záležitosť, ale samozrejme flexibilite a fantázii sa medzi nekladú, takže každý si vie spraviť z takejto stavby, čo uzná za vhodné. A keďže montované je dnes moderné a takisto aj flexibilita sa nosí, tak každý si vie spraviť podľa toho, čo chce. Voláme to garáž? Nevoláme to garáž, voláme to záhradný domček. Garáž má trošku iné parametre a rozmery, ale toto konkrétne je záhradný domček s garážou pre jednu motorku. Môže mať iné rozmery, keby som chcel? Môže mať rozmery akékoľvek. To je vyslovene, že robené pre jednu motorku. Je to robené pre jednu motorku a podľa želania zákazníka je to robené aj na nejaké ďalšie veci, ako taká chill zóna by som to nazvala, alebo taká mužská jaskyňa doslova. Mám milión otázok, tak idem pekne po poradí. Pravdepodobne to vybavenie, ten interiér, to mi nedodáte. Nie, interiér si zariaďuje každý podľa seba, ale dodávame vlastne celú stavbu, montážne panely, ktoré vlastne sú buď izolované alebo neizolované podľa priania zákazníka. A keďže táto stavba napríklad sa využíva celoročne, tak doporučujeme v tom prípade zvoliť izolovanú variantu. Keď chcem prísť, lebo to vyzerá ako fasáda. Vyzerá to ako fasáda a skutočne to aj fasáda je. A keď to chcem prispôsobiť farbe môjho domu, všetko je možné? Všetko je možné. Vy si vlastne viete na našej stránke www.gardeon.sk nakonfigurovať celú stavbu podľa vlastného želania. Či už je to rozmer, alebo je to vlastne farba, omietky, takisto si viete zvoliť, koľko chcete okien, koľko chcete dverí. Tu napríklad máme záhradný domček, ktorý je s garážovou bránou, čiže preto to možno javí dojem, že je to garáž. Môže mať aj inú bránu teda. Môžete mať aj inú bránu, môžete mať aj klasické dvere. Tie sú takisto izolované, takže naozaj v tom domčeku býva príjemná teplota celoročne. Vy už ste povedali, čo dodáte vy, čo mám pripraviť ja, aby to rýchlo išlo. Vy si musíte pripraviť hlavne podklad, respektíve základ tej stavby, základovú dosku, ktorá by mala byť úplne v rovine, vodorovne, aby sa vám do stavby nedostávala žiadna voda. Keďže stavba je montovaná, je primontovaná k tomu základu. Ak sa rozhodnete, že chcete mať napríklad elektroinštaláciu alebo chcete mať vodu, takisto aj toto si budete musieť zabezpečiť vy. Ako dlho to trvá, kým mi to postavíte? Za 3-4 hodinky hotové takáto stavba. Montáž je naozaj veľmi rýchla. Inými slovami, pán majiteľ odišiel s motorkou na nákupy, vrátil sa, už parkoval v domčeku. Presne tak to bolo. Mám ešte poslednú otázku. Vidíme motorku, aby ľudia nemali pocit, že je to iba pre motorky alebo pre auta. Môžem to využívať trebárs ja ako, príklad, kanceláriu? Samozrejme, dá sa to využívať aj na home office, to je tiež jeden z takých obľúbených produktov a dokonca mnohí ľudia, ktorí si stavajú tieto záhradné domčeky, respektíve dajú si tú stavbu namontovať, tak stavbu využívajú aj ako záhradné chatky, respektíve dá sa to využívať celoročne. Nie je to úplne na bývanie, ale ako chatka to úplne postačuje. Takže úplne na záver viac na stránke www.gardeon.sk alebo kontaktujte pani Veroniku Dubovcovú, je odborníčkou, poradí vám. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.